Mestské kultúrne stredisko patrilo v nedeľu do obeda rybárom. Tí sa stretli na svojej výročnej členskej schôdzi. Rybárska schôdza začala privítaním zástupkyne primátora Dany Švecovej a pokračovala prvým bodom, ktorým bolo zloženie pracovného predsedníctva. V zápäti bola zvolená volebná mandátová a návrhová komisia. V programe výročnej členskej schôdze ďalej nasledovali jednotlivé správy mandátovej komisie o plnení uznesení z predchádzajúcej výročnej schôdzy. Členská základňa schválila program schôdze, ktorý pokračoval správou kontrolnej komisie, správou o činnosti výboru miestnej organizácie, ktorú predniesol predseda Broníš. Prítomní rybári odsúhlasili správu o plnení hlavných úloh hospodárenia za rok 2017, návrh rozpočtu na aktuálny rok, ako aj vyhodnotenie plánu zarybnenia za rok 2017 a plán na tento rok. Rybári ďalej schválili plán úloh na rok 2018. Nakoľko výročná členská schôdza bola volebná, členská základňa odsúhlasila na nové funkčné obdobie počet členov výboru miestnej organizácie v počte 13 a počet členov kontrolnej komisie v počte 3. Zároveň bol schválený spôsob voľby členov kontrolnej a volebnej komisie. Okrem 6 členov, ktorí sa pri hlasovaní zdržali, zvyšných viac ako 400 prítomných hlasovalo za aklamačný, inak povedané verejný spôsob voľby členov. Zvolených bolo 13 členov výboru na štvoročné obdobie, traja náhradníci do výboru, traja členovia kontrolnej komisie a jeden náhradník do kontrolnej komisie. Na snem Slovenského rybárskeho zväzu boli zvolení dvaja delegáti a jeden náhradník. Štatutári miestnej organizácie Slovenského rybárskeho zväzu, predseda, podpredseda a aj tajomník budú podľa stanov zvolení na prvom zasadnutí nového výboru a podobne aj predseda volebnej komisie. Záverečným bodom bola diskusia, v ktorej členská základňa odsúhlasila okrem iného aj pripomienky k novým stanovám Slovenského rybárskeho zväzu.